Je marec, väčšina futbalových súťaží je prerušená a tak je ideálny priestor vyhodnotiť, ako si futbalové kluby počínali behom posledného letného prestupového obdobia. Kým v minulom videu sme sa pozreli na 10 najhorších nákupov leta 2019, v dnešnom si pre zmenu ukážeme tých 10 najlepších prestupov. Nebudú tu chýbať nákupy veľkoklubov, no objavia sa tu aj hráči, ktorí svojimi skvelými výkonmi posúvajú svoje menšie veľkokluby na zaujímavé miesta, zachráňujú ich v najlepších ligách na svete, čím sa snažia zabezpečiť prestup do veľkou klubu. Čaká nás teda 10 najlepších nákupov, pohodlne sa usadte, moje meno je Vilko a vítam ťa na kanáli Fotbal Netradične TV. V popisku pod videom nájdeš linky na naše futbolové tričko a tiež link do uzavrenej skupiny s bonusovými videami a podcastami live. Ešte kým začnem s môjim rebríčkom 10 najlepších nákupov, napíš mi do komentára, kto je podľa teba tou úplne najlepšou posilou leta 2019. Tak toho do komentu a ja idem na 10. miesto v rebríčku. 10. miesto Aaron Fan Bisaka. Manchester United mal na pozícii pravého beka veľké problémy už veľmi dlho. Posledným stabilným hráčom na tomto poste bol Antonio Valencia, po prípade Ashley Young. Títo dvaja futbalisti na to však už dlhšiu dobu nemali. Diogo Dalot sa ich nástupcom aj kvôli zraneniam nestal a tak musel United investovať 55 miliónov eur do Árona na Bissaku. Nákup to bol parádny. Fanbisaka patrí v Manchester United najlepším hráčom na irisku a jeho výkony sú určite tými najstabilnejšími z celého týmu. Anglický pravý bek vyniká svojimi defenzívnymi schopnosťami, ktoré ho robia tým, kým je. Možno jedným z najlepších defenzívnych obrancov na svete. V tejto sezóne Premier League urobil viac úspešných obranných zákrokov len skúsenejší Ricardo Pereira z Leicesteru. No kým Portugálčan podstúpil 172 zákrokov a súper cez neho prešiel až 53 krát, Bisaka podstúpil 118 súbojov a neúspešný bol len 19 krát. Ak by mladý Angličan ešte o jeden level zlepšil svoju ofenzívu, nenašli by sme na svete veľa lepších obrancov skvelý nákup. 9. miesto sa Gueye Ďalším skvelým nákupom, ktorý sme chválili takmer okamžite po jeho zrealizovaní bol príchod Ganu do PSG. Paríž dlho pozeral len na svoje ofenzívne hviezdy a pritom mal problémy úplne niekde inde. To sa Parížania rozhodli riešiť až minulé leto, keď do svojho týmu privedli trojicu Sarabia, Herrera a Gueye. Kým Herrera trápia zranenia, zvyšná dvojica si počína veľmi solídne, Gueye je však najlepší a dokázal vyriešiť problémy vo francúzskom klube. Popri veľa sa stal základným pilierom celej zálohy PSG. Jeho fyzický fond je výnimočný, dokáže odbiehať neskutočné množstvo priestoru, nevyhýba sa súbojom a ofenzívne hviezdy sa môžu plne sústrediť na svoju činnosť. PSG tak eliminovalo svoje defenzívne nedostatky a podpisom takého typologicky druhého kantého sú tak konečne na správnej ceste za veľkými úspechmi. Cenovka 30 miliónov bola adekvátna kvalitám Gueyeho, no PSG takéhoto hráča potrebovalo ako soľ. Určite si ho aktuálne cenia aj na dvojnásobok tejto sumy. Gueye síce nikdy nedostane podobnej popularity ako iní futbalisti z Parku Princov, no jeho výkony budú v prípade pokračovania sezóny rozhodujúce. U 8. miesto Raúl Jiménez Raúl Jiménez je vo Wolverhamptone už druhý rok, no jeho oficiálny prestup sa udiel až v rámci leta 2019 a príde mi vhodné ho tu zaradiť. Wolf za tohto útočníka investovalo krásnych 38 miliónov eur, ale určite to neboli vyhodené peniaze. Jiménez síce má 28 rokov, jeho prípadné speňaženie by bolo výhodné asi iba počas tohto leta, no aj keby nenastalo a Chiménez by svoje produktívne roky strávil u vlkov, ty by rozhodne neboli proti. Ve tento futbalista je najväčšou ofenzívnou hrozbou celého týmu a je tiež dôvodom, prečo sú na tom vlci tak skvelo okamžite od svojho postupu medzi anglickú elitu. Mexický útočník zaznamenal v 44 zápasoch tejto sezóny 22 gólov a k tomu všetkému pridal aj 10 asistencií, čo je na útočníka výnimočné číslo, ani to, čo práža rozoberal v samostatnom videu. Chimenes patrí s 13. gólmi medzi najlepších strelcov anglickej ligy a prvého Vordyho mu chýba až 6 gólov s ako Aguero, Salah či je na tom veľmi podobne. Čo je určite kompliment. 7. miesto Theo Hernandez AC Milano urobilo za posledných 10 rokov veľké množstvo šialených nákupov ktorých vymenovanie by znamenalo hlbokú depresiu všetkých fanúšikov Rossoneri, takže ich od toho ušetríme, no zároveň dodám, že video tohto štýlu v najbližšej dobe skutočne chystám, tak vás na to chcem aspoň pripraviť. Teo Hernández je však svetlou výnimkou politiky AC a možno aj výnimkou potvrdzujúco veľké množstvo prešľapov vegenia klubu. Teo okamžike zapadol do týmu a svojimi výkonmi ukázal, že to v AC nemusí byť stratené na väčšnej časy a určite sa jedná o hráča, ktorý by mal tvoriť v ďalších rokoch jadro týmu stále má len 22 rokov a aj v jeho prípade ide o najlepšie obdobie kariéry. V rámci série A sa jedná o druhého najlepšieho strelca týmu, ktorého len svojimi nedávnymi výkonmi v tomto ukazovateli predbehol Ante Rebič. Opäť neviem, či je to pre AC dobrá vizitka, že ich back bol dlhé obdobie najlepším strelcom týmu, no minimálne pre TA obrovská pochvala. Som rád aj za fanúšikov AC, že doba Ricarda Rodrigueza je v AC definitívne preč. 6. miesto. Danny Ings. Jednoznačne hráč, ktorý urobil najväčší comeback. Všetci dobre vieme, že Inks prichádza do Liverpoolu ako útočník strieľajúci veľké množstvo gólov za Barnley, no jeho angažma na Anfield Road skončilo fiaskom. Nie preto, aby Inks vyslovene vyhorel, no séria dlhotrvajúcich zranení pochovala jeho šance zažiariť na slávnom štadióne. Za 3 roky odohral tento Angličan za Liverpool len 25 zápasov a 947 minút a smutným faktom je, že toho odohral viac za B, kde sa vždy zotavoval zo zranení. V ňom odohral až 1051 minút. To len dokonale charakterizuje, akým ťažkým obdobím si Inks prešiel. Sezóna 18-19 bola tá, v ktorej urobil návrat na husťovaní v Southamptone. Nie aby to bola nejaká hitparáda, 7 gólov počas 24 zápasov nie je niečo výnimočné, ale potom všetkom to bol dobrý štart. Southampton to tak možno trošku riskol a do Liverpoolu poslal cez leto 22 miliónov. No a tento krok svedci nebudú určite ľutovať. V aktuálnej sezóne strelil Inks až 15 gólov, patrí k najlepším strelcom celej ligy, ale vďaka jeho gólom sa Southampton drží nad pásnom zostupu. Veď Ink strelil až 43% všetkých gólov svojho týmu. 5. miesto Vissam Ben Jeder Francúzsky útočník prichádzal do Monaka ako hráč s veľmi dobrou sezónou v Sevie, ktorej nastrelal v rámci La Ligi 18 gólov a pridal tiež 9 asistencií. Aj preto bola cenovka relatívne vysoká, na úrovni 40 miliónov eur. Len dodám, že Ben Hiderovi bude toto leto už 30 rokov. Trápiať sa Monako však muselo investovať a zrovna tento nákup sa knieža tam podaril. Francúzsky útočník strieľa jeden gól za druhým a jeho zásluhu je na to monacký klub podstatne lepšie ako vo vlaňajšej sezóne. Ben Yedder v Ligu 1 až 18 gólov, čo ho v najvyššej súťaži radí na delené prvé miesto s Bapem. Nie tak zlé. Monako je len vďaka jeho gólu na 9. mieste, len bod od 5. priečky. Len pre zaujímavosť Benider strelil až 41% všetkých gólov klubu a v tejto štatistike má vyššie percento v rámci Ligue 1 len Habib Diallo z Met, ktorý strelil 40% klubových gólov. Aj toto číslo potvrdzuje dôležitosť tohto nákupu. 4. miesto, Juri Tilemans. Ďalší futbalista, ktorý už nejaký čas u svojho aktuálneho zamestnávateľa strávil, ale to vôbec nevadí. Tillemans bol dlhé roky považovaný za obrovský talent svetového futbalu, vo veľmi mladom veku bol kapitánom Anderlechtu, no jeho dramatický zostup zbrzil prestup do Monaka, čo sa spočiatku javil ako pomerne dobrý ťah. Nestalo sa. Spojenie Tilemans a Monako nedopadlo podľa očakávaní. Reštár kariéry nastal v Leicester City. Ulišok strávil belgický záložník zpočietku pol roka, počas ktorého ukázal, že zo svojho umenia nestratil takmer nič. Leicester tak v lete vysolil 45 miliónov EUR a urobil skvelý ťah. Tileman svoj výkon ešte zlepšil a stal sa možno najlepšou klasickou osmičkou v celej lige. Dokonale zapasoval do herného štýlu Brendana Rodgersa, jeho spolupráca v strede poľa s Madisonom a Didim žene do skupinovej fázy ligy majstrov a Tileman získa svoje meno rázom späť. Stále má len 22 rokov a jeho výkony sú pod drobnohľadom viacerých veľkoklubov, pretože ide o hráča, ktorý je nielen kreatívny, no dokáže tiež obhospodáriť veľkú časť ihriska a smerom dozadu nejde o žiadneho leniochoda. Lestru sa tento nákup vráti neskutočne, a je len otázkou času. Posun do Ligy majstrov a následne je možný odchod. Ster dokáže opäť skvelo nakúpiť bez toho, aby míňal svoje rezervy. Aktuálna cenovka Tilemansa je podľa transfermarktu 55 miliónov eur, no prestupová suma môže byť oveľa vyššia. Tretie miesto. Christopher N. Kunku. Jeden z odchovancov PSG, no v konkurencii Parížanom nedostával dostatočný priestor. Za dva roky odohral v Ligue 1 len takmer 1800 minút a bol skôr lavičkovým hráčom. Aj preto sa rozhodol zmeniť klub a pridal sa k projektu Juliana Nagelsmana. A lepšie urobiť ani nemohol. Dostal sa do perspektívneho týmu, ktorý dáva priestor mladým futbalistom, jeho nový manažer mu dostatočne verí a k tomu všetkému bojuje o titul v Bundeslige. Enkunku nastupuje v Lipsku na viacerých pozíciách. Ofenzívnom záložníkovi je tiež krajným záložníkom vo formácii 4-4-2, no hráva tiež na pozícii klasické osmičky a videli sme už aj ako klasického krídelníka. Celkom univerzálny hráč. Nemecký klub za jeho služby zaplatil smiešných 12 miliónov eur, za čo sa mu mladý Francúz odvďačil v rámci Bundesligy 4 gólmi a 14 asistenciami. Druhé miesto. Filip Kostič. Ten je ďalším futbalistom v tomto zozname, ktorý je vo Frankfurte už 2 roky, no jeho oficiálny príchod bol spečekený až behom tohto leta. Z hľadiska cenovky ide o najlacnejšieho futbalistu, ktorý vyšiel v Frankfurt len na smiešných 6 miliónov eur, čo je v dnešnom modernom futbale absolútny výsmech, nehovoriac o tom, že jeho aktuálna cenovka je 40 miliónov eur. Cenu tento futbalista navyšuje už posledné dva roky, ktoré strávil práve u jeho aktuálneho zamestnávateľa. Kým v Hamburgu bol tento futbalista skôr neefektívnym krídelníkom, vo Frankfurke sa stal z neho jeden z najlepších wingbackov na svete. Orly sú od sezóny 16-17, ktorej ich viedol Niko Kovač známy svojou hrou na troch stopérov s dvomi wingbackmi a táto formácia ich sprevádza aj pod novým manažérom Adi Huterom. Ten si na wingbacka priviedol práve Kostiča ktorý sa mu za to už dva roky odďačuje výkonmi svetového futbalistu. V minulej sezóne zaznamenal vo všetkých zápasoch 10 gólov a 13 asistencií, jeho aktuálna bilancia je na číslach 12 gólov a 15 asistencií. Táto nesmierna produktivita môže už počas nasledujúceho prestupového obdobia prilákať veľkokluby, ktoré za Kostiča ponúknú extrémne veľké peniaze, no a budú to hlavne tie týmy, ktoré praktizujú futbal na troch stopérov. Čiže napríklad Inter? Uvidíme. Prvé miesto. Romelu Lukaku. Belgický zakončovateľ je najdrahším hráčom z celého môjho zoznamu, ale ani tento fakt ho nezostrelil na nižšie priečky. Veď prečo by aj 65 miliónov bola adekvátna cenovka, ktorá sa však Interu vypláca náramne. Lukaku sa do herného štýlu kontého dokonale hodí a hoci svoje nedostatky tento futbalista stále má, góly dáva, a to sme aj očakávali. To, že Lukaku nedisponuje nejakými technickými schopnosťami, je fakt no čuch na góly má, je nesmierne silný a rýchly, no a v Interi využívajú predovšetkým jeho prednosti a snaží sa čo najviac minimalizovať tie nedostatky. Neočakáva sa od neho práca s Loptou, Lukáko má dávať góly a to plní. V 25 zápasoch Serie A dal až 17 gólov, čo je neskutočné číslo, ktorého v rámci série A radí medzi najlepších troch strelcov celej ligy. Lukakuovi pripisujem aj ďalšiu vec. Inter sa aj vďaka jeho výkonom opäť dostal medzi talianskú elitu. Samozrejme, že má v tom prsty aj Conte, nový systém a iní futbalisti, no príchod Lukaku bol signálom pre Taliansko, že tu Neracuri myslia tentokrát skutočne vážne a aj preto je pre mňa tento obrovitánsky Belgičan akýmsi symbolom zostupu klubu. 65 miliónov bude splatených veľmi rýchlo. Skvelý nákup. Súhlasíte s výberom Lukaku ako s najlepším nákupom celého leta, alebo máte iného favorita? Ako by vyzeral váš zoznam 10 najlepších príchodov? Boli by v ňom nejaké zmeny? Napíšte do komentára. Pevne verím, že sa vám dnešné video páčilo, hoďte na neho like, no a vidíme sa už za chvíľku. Zdraví vás Vilko, nazdar.